Vulgárnosť do verejného života priniesol Igor Matovič a jeho družina. Osobné invektívy, nadávky sa stali súčasťou politického života, ale aj súčasťou rokovaní na pôde parlamentu. Dnes sme v parlamente rokovali o konsolidácii verejných financií, ktoré nám mimochodom shumploval Matovič, Heger, Sulík a Odor spolu so svojimi úradníkmi. Zanechali nám tu sekeru 24 miliárd. Miesto toho, aby argumentovali, miesto toho, aby si sypali popol na hlavu, sa poslanci od Matoviča rozhodli porušovať rokovací poriadok a vnášať provokáciu do rokovania Národnej rady. Pozrite si sami, čo sa vlastne dialo. Pán poslanec, dajte si sako, lebo budem vyvodzovať konzekvencie. Len vás upozorňujem, dajte si sako. Takže, pán poslanec, prvé upozornenie, že porušujete rokovací poriadok, konkrétne ustanovenie paragrafu 32, odsek 4, počkajte, dohovorím. Je zakázané vnášať do rokovacej sály transparenty, plagaty, letáky alebo iné obdobné vizuálne zobrazenia. Vaše tričko považujem za iné obdobné vizuálne zobrazenie, prípadne za plagát či transparent. Upozorňujem vás, odstráňte toto porušenie rokovacieho poriadku tým, že si dáte sako. Takže prvé upozornenie. Upozorňujem vás druhýkrát, pán poslanec, aby to bolo zaznamenané. Takže prerušujem schôdzu na 10 minút. Máte čas, aby ste odstránil to, čo ste porušil v súvislosti s rokovacím poriadkom. Pán poslanec, ešte raz odstránite porušenie rokovacieho poriadku. Takže, pán poslanec, bol ste dvakrát upozornení v súlade s paragrafom 32 odsek 2 rokovacieho poriadku. Preto vás vykazujem, keďže ste neodstránil porušenie rokovacieho poriadku zo sály, a upozorňujem vás, že ste povinní opustiť rokovaciu miestnosť. Odídete? Prerušujem rokovanie Národnej rady. Pán poslanec Šipoš, máme prerušené rokovanie Národnej rady. Otázka je, keďže ste bol vykázaní, či opustíte rokovaciu sálu.